Tu je to trošku drahšie. To je úplne v poriadku, nerob si s tým starosti, Barbora. Peňažky boli svoje, budú. Cítim, že tento rok ako biznis pôjde naplno. A ak sa smiem spýtať, s čím to vlastne podnikáš? V minulosti sa naša firma Veselá jahoda SRO zaoberala obchodom s komoditami, ako je napríklad palivové drevo, no momentálne sme ucítili príležitosť v detskom a zábavnom sortimente. Sú to takíto príšeráci a majú takéto detičko. A sú v rôznych farbách, samozrejme. Rôzne druhy, rôzne charaktery. Ježiš, to je rozkošné. Kľudne sa nechaj, Barbora, to je prezentačný kus. Nie, to predsa nemôžem prijať. Ale Barbora, kľudne si ho nechaj, môžeme sa dohodnúť tak, že vyrovnáš tento účet a bude to úplne v poriadku. Yeah.